Haleluja. Haleluja. Tak pojďte všetci dovnútra, začínáme. Haleluja, začínáme! Ruky hore! Amen! Česká výchva, Mladá Boleslav. Tady pošlu tam, je to tak nízký strop. Že tady byl vysoký strop. Okrytos me svetu skloji Marila. Hada dime zmuči na me tokove dati. Manushana djane soske memeras. Hada dime smena io delino Cristo. Vicina per stelle, Samaina pregile, Amen, da fede Amen, gloria, da tusta gloria.
Sveto Paripente na sua O manusha na biri
Aleluia, vale te na sua o manusha na pirire mange fruta pesquiso Žádný Čech už nemusí žít v minulosti.
Víva tvoje meno Ježiš, Pane. Tema nebojilo, aby dnes Duch Svatý k tobě promluvil. Dnes je ten čas, aby si otrpěla dáno to vše Bohu. Dnes je ten čas, aby si dnes hovoril, aby to všechno odezdal. Aby Ježíš proměnil dnes tvoje srdce.
Ďakujeme za nádherné chvály a potom ťa poprosím, Roman, na záver ešte jednu chválu dáme. Halleluja. Hecko. Halleluja. Tak pokračujeme ďalej. Privítame pastora z Sheffieldu, z Anglicka, po anglicky England. S takým potleskom, halleluja! Halleluja, sláva Pánovi, halleluja. Boh je úžasný, zatleskame Pánovi teraz. Sláva, chvála patrí Pánovi, halleluja. Takisto sa veľmi cením a vážim, že tu môžem byť. Ďakujem Ľubošovi, jeho manželke, chváličom, bratom, takisto Ríšovi, že mohol mi slúžiť aj Romanovi. Každému jednému z vás, Bohu, ďakujem mojej manželke, že mám takú manželku, ktorá so mnou chodí všade. Viete, v tých najťažkejších chvíľach ťa možno mnohí opustia, ale poprvé Boh a po druhé tvoja žena, ktorá stojí pevne. Ja si to veľmi vážim a cením. A som veľmi požehnaný z toho, ako ste nás privítali, to pohostenie, tá káva, ten čas. Pre mňa je to požehnanie. Veľmi si to cením, máte veľké srdce pre Pána a Boh vám dá veľmi veľa. Uvidíte veľké veci vo vašom živote, lebo viem, čo hovorím a vnímam, že Boh urobí veľmi veľké veci, lebo Boh vidí aj skryté slzy vo vašom živote a vždy hovorím, každá slza, ktorá možno je niekedy v boji, v trápení, je ako semienko, ktoré sadíte. Halleluja. A keď možno teraz vás nevyzývam k tomu, aby sme len plakali, lebo radosť spedinovej je našou sílou. Ale existujú služebníci Boží, ktorí pláču podľa Božieho zármutku. A to boli aj proroci, kedy plakali, kedy ľudia sa neobracali, nečinili pokánie, ako príklad Jonáš, keď 40 dní volal, činte pokánie. Jonášovo kázanie nebolo nejako o zjevení, Jonášovo kázanie bolo jedno slovo, 40 dní a už po 3 dňoch šiel na nervy ľuďom. Takže dnes ti nechcem urobiť nervy. Dnes ťa chcem požehnať, sláva Pánovi, úžasné chvály, Roman, halleluja, požehnané, veľké srdce, halleluja, sláva Pánu. Dokážem si predstaviť, keby tento Boží muž bol vedený niekým, kto naozaj, halleluja, sa dokáže o tvoj život, o tvoju rodinu, o tvoje mesto postarať, tak by ste uvideli veľké veci, halleluja, toto vnímam, to ti hovorím. Takisto chcem sa vyjadriť k chválam, ktoré ste ráno mali. Bolo to jak v židovskej chvále. Chcem vás pozbudiť ráno chváliči, ktoré ste chválili. Halleluja. Možno to nevidíte, nevnímate, ale ja vám chcem povedať, že ste úžasní. Pokračujte v tom. Buďte pevní, buďte verní. Tie husle, jak zneli a to všetko, každý jeden nástroj, ktorý tu dýchá, všetko to ide na Božiu slávu. Viete, mne sa páči na tom, že viete, komu slúžite. Viete, že není koncert. A my vieme, komu chválime, komu slúžime. A ja viem, prečo som prišiel. Nie preto, aby som ukázal seba, ale preto, aby sme dávali to, čo Boh dnes chce pre vás. Halleluja. A je Boh oslavený v každom čase, na každom mieste. Sláva Pánovi. Bratia, sestry, dnes mám slovo, ktoré vás veľmi požehná. A keďže nám čas letí, tak budem rýchly dnes na tomto mieste a verím, že nie, že zažijeme, už zažívame, lebo služebníci Boží slúžili. A možno slúžili ešte lepšie než ja. A nech im Boh požehná. Kto niekto to slúži lepšie, kto nie. Halleluja. Ale tu ide o to, aby Boh bol oslavený. Sláva Pánovi. Dovolím mojej manželke, aby sa za mňa pomodlila, aby na mňa vložila ruku, lebo moja manželka na mňa vkladá ruky. A v poslednom čase, v posledných dňoch, keď ideme spať, je to moja manželka, ležím vedľa nej, nie vedľa nej, tak to má byť. Lebo ja nechcem byť vedľa, lepšie je si ležať vedľa nej, ani nie vedľa inej, ale vedľa nej. Lebo ona pije. Sláva Pánovi. A vždy, keď si ľahneme, tak moja manželka položí na mňa ruku
a viem, že sa na mňa modlia, vnímam modlitby. A keď sa na mňa modlí, ja spím úplne nádherne. A častokrát, keď stávam, a málo kedy mi hovorí, modlila som sa za teba, keď som pozeral na teba, ako ležíš, tak som sa za teba modlila. A ja hovorím, tak preto mám tie smíky, výklady. Ja mnohými vecami nemám výklady, ale keď sa niekto za teba modlí, vieš, je dobré, keď sa niekto ďaleko za teba modlí. Sláva Bohu za nich. Ale keď je niekto blízko, je to ešte lepšie. Takže je tu blízko, takže bude sa modliť. Ale ja nezaspím. Haleluja, svatý. Žehnaj, Pane, môjho manžela, Pane, pomáš ho, Pane, slovom, Pane. Ak, Pane, Duch Svatý, Pane, sa prejaví oslavy, Pane, na tomto mieste, Pane, aby sme boli, Pane, skrze Neho, Pane, požehnaní, Pane, pozbudení, Pane, slovom, Pane. Haleluja, Pane, pomáš ho, Pane, slovom, Pane, aby to, čo si mu dal, Pane, aby to predal, Pane, Božím ľuďom, Pane, haleluja. Žehnám, Pane, ak si, Pane, oslavený, Pane, požehnaný Boh, ktorý je meno nad každé meno, to si Ty, Pane, Ježiš Kristus, Pane, haleluja. Preto Ti, Pane, ďakujem, Pane, aby si ho pomazal, žehnal, Pane, slovom, Pane. Ďakujem Ti, Pane, za môjho manžela, Pane, haleluja. Keby si Ty nebol, Pane, tak neviem, Pane, kde sme boli by dneska, Pane, ale vďaka i slava, Pane, za môjho manžela. Môže Ti slúžiť, Pane, ako Boží služobník, Pane. Ďakujem Ti, Pane, v mene Ježiš. Amen. Haleluja, sláva Pánovi. Prednedávnom som dostal slovo od Pána a to slovo vnímam, že ho rozoberiem pár mesiacov. Slovo je síce stejné, ale má veľmi veľa ciest. Biblia hovorí, že Boh je nevysvetateľný. Môžeme ísť jednou cestou a o pár metrov môžeme vidieť 10 chodníky a to je stále Boh. Sláva Pánovi. On môže urobiť cestu tam, kde není sami, viete príbeh Mojžiša. Aleluja a ďalšie veci. Ale chcel by som slúžiť dneska o Božej prítomnosti. A ako máme nosiť Božiu prítomnosť. Lebo existujú dva skupiny ľudí. Alebo dve skupiny ľudí v tomto svete, ktorí nosia Božiu prítomnosť a sú ľudia, ktorí nosia veci, ktoré sú z tohto sveta. Príklad ľudia, ktorí sú pod vplyvom čarodejníctva, pod vplyvom kliatby, alebo satanisti, alebo niekto, kto preklína iné veci, tak nemôžeme povedať, že je to Božia prítomnosť. Takže keby celý svet bol v Božej prítomnosti, dnes by sme ani nemuseli kázať, všetci by sme chválili Boha, ale sami vidíte, že ideme vonku a stretávame sa s nepriateľmi, stretávame sa s temnotou a s mocnosťami a každý deň, nielen deň, keby to bol každý deň, ale každou minútou, každou sekundou bojujeme s niečím, nad čím sme aj tak víťazí v mene Ježiša. Takže je veľmi dôležité, aby sme pochopili, ja som to pochopil, Boh to vložil do môjho života, a ja som to dával cirkvi a dávam to ľuďom, ktorí každý z nás potrebuje. Ja ako prvý potrebujem nositeľia Božej prítomnosti. Je to veľmi dôležité. V starom zákone, haleluja, v starom zákone sami vieme, že Božia prítomnosť sa prejavovala v rôznych veciach, rôznych aspektoch. Bolo to príklad, keď za doby Mojžiša Boh urobil ohnivý stĺp, potom urobil mrak, slávy, Božia prítomnosť, prejavovala sa v chráme ako hmla, niekedy sa Pán prejavoval ako dážď, aleluja, prejavuje sa ako oheň a tak ďalej a tak ďalej. Ale v starom zákone všetko toto, kde Boh chcel urobiť s Izraelom, urobil práve s nimi zmluvu, urobil s nimi zákon. Zákon bol spečatený na dvoch kamenných doskách, sami to vieme, bol to Mojžiš a keď boli urobené tie kamenné dosky, sami vieme, nebudem nachádzať, nemáme toľko času, že počas doby Mojžiša povstal Korách, urobili si boha z býka, lebo to bolo niečo, čo uctievali v Egypte, videli, že faraón má veľmi veľa bohov, jeden z bohov, ktorý bol býk, predstavovalo sílu, že rozdúpe každého, kto mu príde do cesty. A oni boli veľmi veľa rokov v tom, keďže Mojžiš šiel na horu Sinaj a svietila mu tvár a tak ďalej, keď sa vracal, sami vieme, že Korách podarilo sa mu oklamať aj Árona a je presvedčiť skoro aj Miriam. A keď prišiel Mojžiš, tak tými kamennými doskami rozbil, uderil toho býka a všetko im tam zničil.
Potom duch Pánov zostúpil na Jozeho a Jozue od 2 do 20 rokov začal zabíjať všetkých, ktorí sa postavili proti vzbure. Takže Boh nemá rád vzburu, nemá rád tieto veci, ak sa kláňame a vyrávame si tieto silné veci, ktoré potom nereprezentujú a neoslavujú Pána Ježiša. Aleluja. Ale potom Boh zavolal zás Mojžiša a urobil zákon. Bol to druhýkrát, ktorý vyšiel hore a zás prišiel dole a ľud mal trošku bázeň, lebo videli Boha, že fakt to berie vážne. Boh k tomu ešte pripísal ďalší zákon, nebudeš si spodobovať Boha na nebi, na zemi a tak ďalej, lebo videl, že ľudia počas prvej chôdze na Sinaj urobili a aj tak urobili Boha, takže tam to dal. A potom, keď sa vrátil, takže Mojžiš prichádza so zákonmi. Halleluja. Ale nemohol chodiť len tak s holými doskami po púšti a uctievať Pána. Tak Pán povedal, musíš na to mať nejakú schránku a potom urobili takú schránku zmluvy, kde Pán povedal, že toto dáte dnu. Viete, a sami vieme, že potom bolo v nej 2 kamenné dosky, ktoré boli 10 Božích prikázanov, nie 11 ani 12, ale 10 Božích prikázaní. Boli tam zákony, amen. Bolo tam takisto aj zlatá nádoba s manou, kde vložili do toho. A takisto tam bola Áronova kvitnúca palica, kde na tom rastli kvety ako mandlník. Viete, ten mandlník rastol, keď deň letnic zostúpil a začali kvítať. Proste to sa raší, to proste rastie a tak ďalej. To je celkom iná kázeň, ale Áronova kvitnúca palica bola v nej. Takže Pán hovorí, nebudeš nosiť tieto prikázanie v rukách, ale budeš nosiť tieto prikázanie v niečom. To znamená, že to musíte vyrobiť. A tak, Mojžiš šiel a urobil túto archu zmluvy. A poslal svojich služebníkov, je to asi 10 dní cesty, viete, pešo, vtedy nemali taxíky, ani Uber nebol, ani niekto nebol, takže možno mali ťavy, osly, alebo kone, neviem, osly, alebo pešo, OK? Šli do takého púta, kde sa volala Arabská púšť. A keďže v arabskej púšte rastú špeciálne dreva a na púšti, keď hľadaš nejaké drevo, tak to je veľmi ťažké. Chvála Bohu za týchto služebníkov, že tam nedali hociaké drevo, lebo ja viem, že keď doma máme nejaké cennosti, tak to nedávame hocike. Keď máš nejaký prsten, alebo nejaké zlato, alebo nejakú vzácnú vec, alebo čo len pás, tak verím, že to nedávaš niekde pri sporáku, alebo niekde v kúpeľni, niekde na nejakú poličku, ale každý z nás máme miesto, kde je to dôkladne schované. Ako to bolo pre Boha cenné a pre ľudí, keďže majú od Boha čerstvé prikázanie, ako má ľud žiť. Povedz halleluja. Povedz sláva Bohu. Povedz Pán je s nami. On nás neopustí. Halleluja. Takže priniesli šitimové drevo. Šitimové drevo je niečo, kde sa hmyz nemôže dostať, ani sa tam nemôže prevrtať. Môže prísť hocičo, nemôže sa tam prevrtať. Dokonca nemôže ani hniť, ani proste sa to neskazí. Preto bolo také drevo prikázané, aby to prinieslo. To drevo takisto bolo postavené aj na svätými svätých. Takže je to veľmi cenné, veľmi vážne, aby sme si vedeli, čo to vlastne znamená. My sa dostaneme potom až do ďalšieho príbehu. Mám toho veľa, ale budem ponáhľať sa. A keďže priniesli to šitimové drevo, sláva Bohu za také služebníkov, ktorí idú veľmi veľa ďalekou cestou, aby im niečo prinášali. Že si keď treba niečo vzácne prinášať, tak treba preto ísť. Samo to nepríde. Ani ľudia sami neprídu. Musia prísť služebníci, ktorí môžu ísť možno aj 10 krát vonku. A nemožno priniesli jedného človeka, ktorý potrebuje Boha. Toto je o tom. A tak priniesli to drevo a potom dali ďalšie veci a šli k staveniu tejto archy. Dobre, táto archa bola postavená, priniesli túto drevo, symbolizuje dokonalé telo Pána Ježiša Krista. Halleluja, je to večnosť, večné telo, oslavené telo, takisto to symbolizuje takisto aj teba, či jednoho dňa to dalo. Neodídeme z tohto sveta týmto spôsobom, že na niekoho príde nejaká, čo odmietam v mene Ježiš, nejaká choroba alebo niečo. Sú dva spôsoby, ako odídeme k Pánovi. Zostarneme, lebo telo oslabne, nemusíme trpieť ani chorobami, sadni si do nejakého kresla a
a povieš, Pane, som pripravený, odchádzam, v mene Ježiš, vezmi ma. Hej? To je jeden spôsob. Druhý spôsob je, že sme v službe, slúžime, si v práci, si hoci kde, príde uchvátenie, Boh si nás vezme. A Biblia čo hovorí? Oslavené telo dostaneme rucha, Boh sa stretne s nami, Tesalonickým Biblia hovorí, a vezme nás, oblečie nás, vo vzduchu sa s ním stretneme, a tak Biblia učí. A tomu veríme. Veríš tomu? Amen. Tak, toto bolo to šitimové drevo, to je to znak v mene Ježiš. Haleluja. A takisto aj silné telo Kristovo, ktoré tu žije dnes na zemi v mene Ježiš. Potom Biblia hovorí, že urobili to takto. Vzali drevo, urobili štvorec, hej? Urobili archu a na to drevo natiahli smolu. Vieš, neviem odkiaľ vzali smolu, ale nejak si to poradili. Haleluja. Nech ich vám plne požehná. Nebudeme teraz rozoberať, čo to vzali, ale oni to mali. Možno niečo našli nejaké stromy, zbierali do nejaké nádobky a brali to so sebou, lebo všetko, čo nájdeš na púšti, je užitočné, lebo myslíš, že je to užitočné. Ja, keby som bol niekde na púšti a našiel by som nejaký kus dreva, tak určite by som ho neodhodil, lebo je to užitočné. A keby som našiel ešte nejaký klinec, tak by to bolo, pre mňa bolo ešte užitočné. Alebo nejaká fľaška. Jak by sa to hodilo, veď múdry človek by povedal, čo keď pôjdem o pár kilometrov a nájdem nejaký prameň, kde si naberiem vody? Do čižmy. Takže je to múdrosť, takže oni sa stretávali s týmito vecami a ich múdrosť bola v nich, tak brávali túto smolu a potom takisto mali so sebou aj zlato, ktoré odviesli skade z Egypta, keď boli vyslobodení. Tam faraón im povedal, dáš im toto a oni vzali všetko bohatstvo a zlato a šperky a všetko mali u seba a to len na to, aby uctievali Boha v púšti. Išli a začali staviať túto arku. Takže urobili drevo, natiahli na to smolu a tá smola symbolizuje tvoju vieru. Halleluja. Takže ak si ty to drevo, si proste to, čo je užitočné preto, aby zákon Boží bol vložený do teba, tak bez viery nemôžeš sa páčiť Bohu. Lebo každý, kto pristupuje Bohu, musí veriť, že Boh je a odplatí sa tým, ktorí ho vrúcne hľadajú. Amen. Takže je to to, že viera je na tvojom živote. A takisto nad tým bolo rozstavené zlato, kde potom celú arku urobili zo zlata. A zlato je symbol Boha. Takže ty si v mene Ježiš, v tebe je viera, ktorá je silná a pevná, ale nad tým všetkým na teba je vidno aj tak Boha. Ale do teba je vložený tento zákon. A není tam len zákon, ale je tam takisto položené aj zlatá nádoba, ktorá je s mannou, je v tebe chlieb Boží, ktorý je veľmi vzácny a veľmi cenný, a takisto je v tebe takisto aj palica, ktorá kvitá vždy, keď poslúcháš Božie slovo, a takisto toto palica slúži na to, že máš autoritu danú, tak jak Ježiš povedal, dáva ma moc šľapať po hadoch, po škorpiónoch a po veškerej síle svojho nepriateľa. Takže mali túto truhlu. Dobre, povedali sme si, že bola toto truhla. Ale a to hlavné, k čomu som chcel dôjsť, je o tom, že sa budeme baviť o tom, ako Dávid potom mal tú truhlu. Táto truhla šla od púšte a každý, kto ju mal, ten vyhrával. To znamenalo, že truhla, všetko to, čo sme povedali, aby sme mali jasný obraz, symbolizovala v tom čase Božiu prítomnosť. Povedz som, Božia prítomnosť. Sami vieme, že v Biblii je napísané, keď niekto dostal túto truhlu do rúk, mal definitívne 100% víťazstvo. Takže vždycky, keď králi šli niekde pred nejakým bojom, aby vyhrali nad Midiancami, Filištíncami a inými národmi, ktorí ťažili a otročovali národov, oni museli mať dva veci, ktoré museli byť veľmi silné v ich živote. Bol to prorok, ktorý bol poslaný k ním, aby prorok im povedal dopredu, vyhrajeme alebo prehráme. Takže král nemohol žiť bez proroka. Každé kráľovstvo muselo mať v tom čase proroka. Príklad. Sami viete, že prorok Samuel prichádzal a bez neho len tak nefungoval, nevyhrávali. Vždycky prorok prišiel dopredu, príklad pred pádom Saula prišiel a povedal mu, trošku odbočíme aj poviem, aby sme vedeli, o čom sa bavíme. Keď mu prorok Samuel povedal Saule, ak zabiješ kráľa Agaga, lebo to je posledný kráľ z rodu, neviem presne, možno sa mýlim, z rodu do Midiancov, alebo z nejakých, viem, že to bol rod, ktorý nenávidel Boha, šiel proti Bohu, a to bol posledný kráľ.
posledný krát. A Boh zasľúbil, že nebudem pokojný, dokiaľ nevykonožím a neodstránim tohto rodu posledného, lebo to šli proti Bohu. Ale koho si chcel použiť? Kráľa Saula. Keď si chcel použiť kráľa Saula, dal mu tú možnosť. Povedal králi Saule, keď pre mňa niečo urobíš, na veky upevní tvoje kráľovstvo. Budeš tak požehnaný, haleluja, tak sa rozrastieš, takú sílu budeš mať, toľko služobníkov a toľko kráľovstva, že si v živote nevidel. Ale, sami viete, prišiel prorok a prorok mu to povedal. Takže potrebovali proroka, aby nám poslúžil. To bolo prvé, že to bol prorok. Po druhé, museli mať truhlu. A tá truhla v tom čase symbolizovala Božiu prítomnosť. Oni mali truhlu, ale pravda, že s tou truhlou museli urobiť dobrú službu. To nie je o tom, že si vzali truhlu, niekde ju položili a oni žili svojím životom. Nie. Oni vzali truhlu a museli s tou truhlou urobiť dobrú službu, aby zajtrajší deň, ktorý príde, aby bol definitívne víťazný deň. Takže, mali tú truhlu a v starom zákone tá truhla pobehovala, nie že ona sama, ale niekto ju proste nosil a v jeden deň tá truhla sa dostala niekde, kde nemali razum, ale Filištínci. Keď ju vzali Filištínci, tak Izraelci začali prehrávať. Je divné, že keď majú aj Filištínci nepriateľov tú truhlu, deje sa tieto veci. Vidíte, keďže Boh raz hovorí, kto ju bude mať, s tým budem. A to je veľmi dôležité. Ale bola tá truhla, až kým nedošla do času do Dávidovho mesta, kde Dávid zabil Goliáša, filištínskeho vojaka, ktorým jeho kráľ bol Akíš a Akíš vybudoval 5 takých veľmi silných obrov, kde izraelský národ vedel a najmocnejší z nich bol Goliáš, ktorý nedovoloval izraelskému národu, aby rastol, stále ich preklínal, čarodejníctvo na nich posielal, nepúšťal ich nikde inde a vôbec sa ich nebal. A nazvali ich, že sú proste ako psi, že sú proste to, že proste len štekajú a proste nič nedokážu, podceňoval Boha, podceňoval ich a tak ďalej. Až kým potom Dávid z toho poľa nezabil medveďa a leva a vyznával tie slova pred Goliášom, keď sa postavil. On nemal ani plán prísť ani aj bojovať, ale potom porazil Goliáša. Odsekal mu hlavu. Odrezal mu hlavu, lebo on to vyznal ešte dnes ti odrežem hlavu, ukážem celému izraelskému národu, že môj Boh je so mnou. A toto je veľmi mocné. A bolo zasľúbené od Saula. Od Saula bolo zasľúbené, že ak toto urobí, dá mu jeho dceru za ženu a dá mu takisto aj polovice kráľovstva a bude v kráľovstve. Dávid bol ďalším kráľom. Dávid bol ďalší člen kráľovskej rodiny. A čo sa presne stalo? Potom prešla nejaká doba, a Dávid musel pracovať presne s tým, že musel vziať tú truhlu a musel vykonávať kňazské služby. Ináč to v tom čase nešlo. Keby sme dnes robili kňazské služby, tak tu by sme dneska museli mať niekde truhlu, museli byť nejaké plachty, museli byť nejaké kňazi, ktorí by pripravili všetko ostatné, ale sami vidíte, že dnes toto nerobíme. Dnes to je duchovné. Dnes je to celkom iné, lebo keď prišiel Ježíš, vložil Ducha Svätého do nás, tak je to celkom iné. A je to ešte požehnanejšie, než to bolo predtým. Je to ešte mocnejšie, než to bolo predtým. Ale mocnejšie a požehnanejšie to bude predtým, ak pochopíme tie kňazské služby, lebo pravidla Božie sa nemenia. Mení sa doba. Ale Boží duch je stále stejný. Tak je včera, dnes a na veky v mene Ježiš. Takže, stala sa jedna vec, že potom Dávid mal svojich služebníkov, Dávid ide ďalej a Dávid je veľmi požehnaný a Dávid má truhlu, Dávid má svojich pracovníkov, Dávid má svojich kňazov, Dávid má svojich chváličov a je kráľom. Takže, ale niekedy ostali aj nejaké také závady, nejaké veci a poďme si to prečítať niečo v prvej knihe Kronická, niekto má Páleli pomenom, ale je to prvá kniha Kronik. A niekto nemá napísané Kronik, tak niekto má Páleli pomenom 16. kapitola, 37. verš až do 43. Prvá kniha Kronik, Páleli pomenom 16, 37 až do 43. Halelúja. Ste požehnaní? Amen. Sláva Pánovi. Čítam. Ponechal tam pred truhlou zmluvy Hospodinovej Asafa a jeho bratov, aby ústanične konali pred ňou službu podľa každodenného poriadku.
Obed Edoma a jeho 68 bratov, najmä však Obed Edoma, syna Jedutovho a Kosu určil za vrátnikov, 39. verš. Kňaza Cádoka a jeho bratov kňazov ponechal pred príbytkom Hospodinovým na výšine a Gibeona, aby ustavične prinašali spáľované obete ráno i večer. A to celkom tak, ako je napísané v zákone Hospodinovom, ktorý nariadil Izraelu 41. S ním boli Heman, Jedutun a ostatní vybraní, výslovne podľa mena označení, aby poďakovali Hospodinovi, lebo na veky trvá jeho milosť. Heman a Jedutun mali pri sebe truhlu, cymbaly a hudobníkov a nástroje pre nábožné piesne. Synovia Jedutunovi boli pri bráne, potom sa všetok ľud rozišiel, každý do svojho domu. A Dávid sa pobral pozdraviť svoju domácnosť. Sami tu vidíme, bratia a sestry, na tomto mieste, že to je napísané, že boli takisto 12 služebníci, ako je to napísané ich mena Jedutun a Heman, a mal takisto aj ostatných vybraných ľudí, aby vykonávali túto službu pre truhlu zmluvy. Ale bola tu jedna jediná vec. Jedna jediná vec, ktorá tento príbeh má takisto aj svoj koniec. A to je veľmi dôležité, bratia a sestry, čo sa presne stalo a čo dnes sa môže stať, ak si nedáme pozor na to, čo sa vlastne robí, ak nebudeme opatrní, nebudeme hľadieť doľava, doprava, vpredu a vzadu, hore a dole, lebo oči musíme mať úplne všade, lebo sme ako, Biblia hovorí, ako baránky, ktorí sú poslaní a lev hľadá, ako by zožral a pohltil. Takže my si musíme dávať pozor a musíme vedieť o tom, že ak je s nami Božia prítomnosť a je s nami Pán, tak my máme definitívne víťazstvo. A na to, aby s nami bola Božia prítomnosť, bratia a sestry, to nie je len o tom, že prídeme do zboru a povieme Ježiš a Božia prítomnosť príde, lebo aj v kostole hovoria Ježiš a Božia prítomnosť na nimi. Aj démoni kričia Ježiš, ale Božia prítomnosť na nich není. Ale Božia prítomnosť prebýva tam, kde sú správne urúbené veci, aby Boh mohol byť oslavený. Sláva Pánovi. A ty môžeš byť taký nositeľ Božej prítomnosti. Ty môžeš sa rozhodnúť dnes vo svojom živote, ako títo Dávidovi služebníci, že oni budú nosiť túto truhlu a budú robiť tieto veci. Čo sa presne stalo? Tak, Dávid sa rozhodol v tom čase, že urobí niečo, aby Božia prítomnosť bola v tomto meste. Koľký z vás viete, že Dávid tancoval v meste a šiel cez mesto? Bol do polovice nahý. Niektoré výklady hovoria, že sa vyzliekol. Bol ako keby, keď mi prepáčite, ako keby v spodnom prádle a prešiel cez mesto a začal chváliť, dávať Bohu. To by bolo divné, keby dnes sme to takto urobili, že prišli sme všetci do cirkvi a sme tu všetci takto oblečení a zmodli Pána. Povedali by na nás, že sme nejaká sekta alebo niečo iné. Ale Dávid pochopil, čo je to Božia prítomnosť. Ale tento príbeh, keď vidíme, tak to je len koniec víťazstva. Keď sa vrátime trošku dopredu, keď som to rozobral v cirkvi, keď som to začal kázať, keď som dostával zjavenie o tom, tak ja som sám povedal, Pane, jak si úžasný. Čo sa stalo? Pred nejakým časom, ktorý Dávid dopredu bol, tak Dávid mal takisto aj nejakých kňazov, ktorí boli v tom čase. Jeden z tých kňazov, ktorý bol, volal sa Eli. A Eli mal dvoch synov, ktorí sa volal Hofni a Pinchas. Nechcem veľmi veľa čítať, lebo čas mi ide. Amen. Takže budem takto... Halleluja. Budem sa snažiť. Ale Hofni a Pinchas. Takže, bol tam stánok, povedz so mnou, bol tam stánok. Amen, ďakujem. Bol tam stánok a v tom stánku bola truhla zmluvy, zhotovená truhla zmluvy, to, čo sme si povedali. Takže to bola originálna kňazská služba, kde musela byť truhla zmluvy položená v stánku, musel byť urobený špeciálne kvalitný stánok a pred tým stánkom museli stáť služebníci z levického národu, inči nie. Boli to leviti, ktorí nosili truhlu zmluvy, boli to leviti, ktorí brávali túto truhlu zmluvu a dávali ju na plecia, aby mohli ísť a mohli oslavovať Boha, aby Boh bol oslavený, aby mali prítomnosť Božiu, aby mali víťazstvo v mene Ježiš. Bol to vyvolený národ, levický národ. A tak Hofni a Pinchas stáli pred touto stánkou, ale ich otec bol kňaz, ktorý bol vo vyššom úrade.
Ale tak otec nevedel, čo robia synovia, tak títo synovia večer takto raz prechádzali cez tento stánok, proste prechádzali nejaké dievčatá, ktorí sa im zapáčili a volali, poďte sa s nami vypiť, poďme, opijeme sa a proste budeme sa trošku proste, pohráme sa, alebo ja neviem, jak sa hrali, to už jedno, to už nechám na nich. Tieto hry nehrajeme, nechcem také hry hrať. A Hofni a Pinchas, kňazovi synovia, boli na tom mieste a proste padli do týchto vecí. Ľudia začali o tom rozprávať, lebo ráno mali mať službu a potom kňazi boli veľmi unavení, boli opití a chceli vykonávať kňazskú službu a tak ľudia hovorili, že čo sa vlastne stalo. A v tom čase si nedávali veľký pozor. Keď Hofni a Pinchas urobili tieto veci, Boh prišiel za kňazom, za Eliom a povedal, tvoji synovia, vymandzaj, choď a napomeň. Šiel za ním a povedal svojim synom takto, prečo mi to vlastne robíte? To bola asi chyba. Podľa mňa, keďže majú tú veľkú službu a nedajú si radi, asi by ich tam mal poriadne vyfackovať a mal by im povedať, odíďte stať. On povedal, prečo mi to vlastne robíte? Veď som kňaz, mám veľké meno. Viacej mu šlo o jeho meno, ako o to, čo nosia. Nikdy nech nám nejde o to, o meno, kto sme, ale o to, čo vlastne robíme, aby Boh bol oslavený. A tak sa stala jedna vec, bratia a sestry. Vtedy v tom čase zavrhli celú službu prás. Ani to nevideli. Zavrhla celá služba v Izraeli. Stánok ostal. Trúhla tam bola. Zavrhli celú službu. Keď budete čítať túto kapitolu a doma radi vám študujte, potom mi napíšte, povedzte sláva Bohu, halleluja. A potom Filištinci sa dopočuli. Strážcovia tohto stánku, kde bola trúhla vložená, nie sú. Máme možnosť, aby sme tam šli. A v tom čase, medzi tým príbehom, niekde v nejakom čase, prišli Filištinci, ukradli túto trúhlu. Ukradli túto trúhlu. Táto trúhla sa niekde šla. Filištinci robili a vyhrávali nad Izraelcami. Izraelský národ prehrával, lebo nemal Božiu prítomnosť. Bez Božej prítomnosti nebudeme vyhrávať. Božia prítomnosť je veľmi dôležitá. Sú veľmi dôležití, kto nesie Božiu prítomnosť. Sú veľmi dôležité ľudia, ktorí sú kňazi, musia mať šaty na seba, musia mať turban na hlave, musia mať pas pravdy, musia byť oblečení. K tomu takisto patrí aj vysvetený život. K tomu takisto patrí pravda, ktorá je vložená do našho života. To sú kňazi, ktorí sú odovzdaní nie pre tento svet, ale to sú kňazi, ktorí vedia, čo strážia, to sú kňazi, ktorí nejdu na inú stranu, to sú kňazi, ktorí nezvádzajú nejaké oči, to sú kňazi, ktorí stoja pevne vonku a to sú kňazi, ktorí vedia, čo nosia, prečo nosia, pre koho to nosia a je v tom takisto aj strach, lebo ja slúžim veľkému Bohu. Amen. Mám pred ním báze, mám pred ním strach. A tak sa zavrhla celá služba, trúhla niekde šla, potom po nejakom čase Filištínci vyhrávali, ale Izraelci zás šli. A tá trúhla potom sa našla. A našla sa u jedného služebníka, počkajte, aby som vám to povedal. Halleluja, aby sme vedeli, kde sme. Áno. Potom táto trúhla sa našla u jedného služebníka, bolo to na miesto, kde bola položená od mesta Kiriat Jearim. Koľko z vás ste to čítali, že je to Kiriat Jearim. Je to miesto, kde tá trúhla bola. Takže Dávid hovorí, po dlhom čase, po dlhých rokoch hovorí, prehrávam. Ja chcem oslaviť Boha v tomto meste. Ale jak ja ako král a kňaz, ktorý chcem urobiť oslavu v tomto meste, ale nesmiem obísť Mojžišov zákon. Lebo keby robili službu bez Mojžišovho zákona v tom čase do doby Krista, okamžite je zdegradovaný. Všetky služby, ktoré museli ísť, bol to zákon. I Ježiš v Novom zákone povedal, áno, ja som neprišiel zrušiť Mojžišový zákon, ja som ho prišiel naplniť. Takže do tej doby nebol zrušený, ani dodnes není zrušený, je doplnený. Ľudia si myslia, dodnes si mysleli, židovský národ si myslí, že toto je židovský zákon od A po Z, ale nie.
Boh prišiel a Boh ho doplnil, naplnil tým, že tam chýbal duch Boží, ktorý musel byť v zákone, aby bol spečatený krvou Božou, aby milosť Božia bola tu. A je tu. Sláva Pánovi. A preto Dávid si hovorí, truhla není a prehrávam. Boli to, počujte, boli to dlhý čas, kedy Dávid bojoval. A pozrite, celé žalmy, ktoré vidíte v žalmách, není o víťazstve. Celé žalmy je o tom, ako Dávid celý čas prosí Boha. Bože, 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 naplni ma. Bože, odpust mi. Bože, naplň moju dušu. Prečo? Nebola v meste truhla. Dávid nemohol vyhrávať. Celý čas sa modlí, celý čas bojuje. Až keď v jeden deň sa dopočuje, že truhla je do Kiriat Jearim. Je to tam? Truhla je tam? Tak ja pre ňu musím ísť. Služebníci Boží, teraz máme takú možnosť urobiť také služby, môžeme urobiť také konferencie, môžeme zašiť také prebudenie. Áno, bola to chyba, kedy sa stratila túto vec, ale teraz som ja kráľom, teraz toto služebníctvo a my všetci musíme toto robiť. My nemôžeme robiť tu bohoslužby bez toho, aby tu nebol stánok, aby tu nebola truhla. Ale počkať, truhla je tam. Vy ste kňazi, mám tu plno služebníkov. Urobíme túto vec. Vezmite vojsko, vezmite kňazov, vezmite levický národ. Leviti, príďte ku mne. Zaznela trúba v chráme. A všetci prišli. Povedali, máme stretnutie. Počujte. Truhla je Kiriat Jearim. Bežte tam a prinesme truhlu späť. A dávajte na ňu pozor. A kým sa vy prídete, ja urobím v tomto meste a tu vedľa kráľovstva urobím stánok. To je silné. A Dávid má plán a hovorí, truhla príde, ale keďže príde truhla, nemôže truhla len tak byť položená niekde. Truhla musí byť v stánku. Vtedy je to platné. Truhla nebola položená len tak naholo, ako tento tablet je položený. Truhla musela byť zakrytá stánkom. To bol Mojžišov zákon. A kňaz musel raz ročne vojsť dnu a musel obetovať. Musel proste ísť tam s kadidlom. Musel, ako napríklad ten Mojžiš musel mať zaviazané láno na bedre, lebo nikdy nevedeli, akým srdcom tam ide. Dokonca do svetní nemohli ísť ani s nejakým ľudským potom, preto museli mať špeciálne spodné rúcho ľanového materiálu, aby ich to chladilo v tej púšti, lebo keby tam bola len jeden pot, okamžite padne, je mŕtvy pre toho. Preto telesnosť do Božej prítomnosti nepatrí. Halleluja! Zvihni svoju ruku, zavri svoje oči a povedz, nebudem telesný. Stanem sa odobne z duchovný a budem Boha uctievať a budem sa tlačiť do Božej prítomnosti. Pane, urob zo mňa dnes stánok pre Tvoju zmluvu a pre Tvoj zákon. Amen. Halleluja, sláva Ježiš. Takže Dávid hovorí, vy bežte tam a ja pripravím stánok. Takže Dávid vezme špeciálne plachty, hovorí ženám, vezmite ten headbab, vezmite tieto farby, vezmite toto najlepšie, vezmite predkladané chleby, vezmite stôl, položte ich tam, dajte tam svietnik, urobíme stánok, lebo truhla príde. A keď príde truhla, príde ten zákon, príde to slovo, príde tá autorita, príde to zjavenie, príde tá prítomnosť Božia, príde Boží duch, ako keby. To má prísť. Vtedy dám jednu a vtedy v tomto meste urobím takú oslavu, že celé mesto bude na nohách. A tak tam ide ľud. Lenže levický národ je povolený v tomu, aby nosil čo? Truhlu. Ako ju mali nosiť? Na plecie. Museli byť tyče. Museli byť, truhla bola zložená a malo to, okolo toho mali 4 kruhy. 1, 2, 3, 4. To symbolizuje evanjelium, ktoré je nekonečné. Matúš, Marek, Lukáš, Jan. Boli tam 2 tyče položené, čo symbolizuje starý a nový zákon. To je dnes na tomto mieste, to musí byť vložené do evangelia. Aj keď sa káže evangelium, starý zákon musí byť aj v ňom. Lebo starý zákon je predobraz, nový zákon je už obraz tohoto, čo bolo v mene Ježiš. A keďže je táto truhla, je nosená, leviti museli nosiť, ako mali vypadať leviti. Keď nosili túto truhlu, tak tí kňazi museli byť stejnej výšky.
Jeden, keď mal napríklad 1,90 m, tak druhý nesmal mať 1,50 m, lebo truhlu by vyvrátili. A to ukazuje jednota v duchu. Ako by mali služebníci slúžiť, nikto vyšší, nikto menší, ale sme stejní v Kristovi. Toto je veľmi dôležité, aby aj tí vyšší, ktorí sú, sa dokážali znížiť na tú výšku, ktorí sú menší. Aby Božia prítomnosť bola nosená v mene Ježiš. Tak nech si veľký, ako si veľký. Zniž sa, lebo pokorný dáva milosť, ale pyšným sa protiví. A toto je veľmi dôležité, aby sme pochopili. A keď nosili túto truhlu, tak takisto urobili takú službu. Počujte, oni mali v príkaze, v srdci, museli to robiť takto. A Dávid hovorí, bežte a prineste. A ja vám niečo poviem. Dopredu museli byť 4000 spevákov. To je veľká sila. Mať 4000 chváličov, to je sila. Povedia haleluja. Biblia hovorí, popisuje, že harfy boli asi cez 80. Boli tam gitary, ktoré Biblia popisuje viac až 76 gitar. Boli tam potom trúby, saxofóny, akože trúbky a iné cymbaly. Boli tam všetky zvukári, ktoré existujú, všetko tam bolo, to bolo pred. Keď dáš dokopy, tak typujem, neviem tam to číslo, ale tak si domyslím, cez možno 6-7 tisíc chváličov. To som ešte nevidel. A oni všetci boli pred, aby oslavovali Boha a vzdávali chválu a kňazi. Teraz si pozri, aké je to váha v tom. Museli mať tú truhlu a teraz to museli dať na plecia a museli to nosiť. Ale kňazi museli byť stejne výšky a museli byť poriadne oblečení a museli byť pripravení na tú službu. Museli vstať, museli sa modliť, museli sa postiť, museli sa oddeliť od svojich žien, od svojich rodín, nesmeli sa dotknúť vôbec ničoho, nejakého jedla, niečistého iné, lebo šli robiť službu. Dnes je to celkom inak. Dnes je to celkom. To, ako vykonávame služby, treba si dávať na to pozor. Kto a ako robí. Lebo niekedy ľudia schovávajú v srdci veľmi veľa vecí a tým sa nestaneme kňazmi. Potom Božia prítomnosť je proste zavrhnutá, Božia prítomnosť je proste vyhodená a zostáva len meno Ježiš, ktoré stále milujeme, ale to proste nemôže len tak fungovať, že povieme, áno, v mene Ježiš je moc. Ja to nepodceňujem. Ale musí to byť všetko to, čo naozaj patrí v mene Ježiš. Na druhej strane nemôžeme povedať, že v mene Ježiš som kresťan a žijem svetským životom, lebo nevyhrám. Takže museli nosiť túto truhlu a museli robiť ďalšie veci. To znamená, keď mali truhlu a šli pre tú truhlu, vrátime sa k tomu, šli pre tú truhlu a keď šli pre tú truhlu, tak kňazi museli vykonávať, nabijem sa, kňazi museli vykonávať také kroky, ktoré boli v tom čase vážne. Truhla na pleci, chváliči chvália, celý ľud, celý dáv, oslavujú Boha, nosia truhlu a kňazi majú truhlu na týče, na plecia a teraz robia kroky, robia 7 krokov. Robia jeden krok, druhý krok, chvála ide tretí krok, 4., 5., 6., 7. krok, zastavil sa všetok ľud, položili truhlu dole, zdvihli ruky a zdali Bohu slávu, povedali, veľký si, Pane, sláva patrí Tebe na nebi aj na zemi, zdávali Mu chválu, všetci sa utišili, kňazi, leviti, ktorí nosili, hovorili toto slovo, všetci ľudia opakovali a potom vzali za strúhlu a položili. Ja ti niečo poviem dnes na tomto mieste. Číslo 7 je číslo dokonalosti. Číslo 7 je číslo posúvania. Číslo 7 je číslo Boha, je to Ježiš, ktorý je väčší, je to večnosť. Je to večnosť. A každým krokom, ktorý sa posúvaš v mene Ježiša Krista, zdávaj slávu Pánovi. Amen. A ja stále hovorím, keby som mal tohto roku robiť jeden krok, ja necúvam za jeden krok, budem ako kňaz, ktorý povie, Pane, zdávam Ti slávu za to, že dnes sa posúvam čo len jedným krokom k Tebe. A v každej oblasti, ak je to v manželstve, ak je to vo financiách, ak je to v službe, lepšie jeden krok dať dopredu, len jeden krok dozadu. Amen. Takže vyzývam ťa dneska a hovorím ti, dávaj kroky dopredu. Preto dnes dvihni svoju ruku a povedz mene Ježiš, posúvam sa a dávam krok viery a idem dopredu. Mene Ježiš. Amen. Halleluja. Sláva Pánovi, halleluja. Teraz sa obzri na svojho suseda a povedz mu, dávame kroky viery.
Sláva Pánovi. A počuj, a keď tak kráčali, vzdávali Bohu slávu. To bola kňazská služba. Preto som vám to ukázal, aby sme mali jasno, aby sme mali tak obrazne všetko pred našimi očami. Halleluja. Teraz sa vráťme, že Dávid hovorí, truhla je tam. Do Kyriat Jearim správne hovorí, možno sa milím nejaké 2-3 písmenka, nevadí, ale vieme, kde sme. Ťažké meno. Nedávajte také mena deťom. Takže šli tam pre truhlu a keď tam šli pre truhlu, tak kňazi, viete, kňazi teraz idú pre tú truhlu, vezmú tú truhlu a povedali, tu je tá truhla, našli sme tú truhlu a teraz ju dovezieme späť. Zatím, čo oni privádzajú späť truhlu, Dávid čo urobil? Stánek, presne, sláva Pánovi. Urobil svatostánok a teraz pripravil na toto, čo oni majú priniesť. Lenže, čo urobili? Boli leniví, boli nevyspatí, boli nepripravení. My nebrali to na ľahkú váhu. Levický národ, takí nási oni vedeli. To neznamená, že keď niekto vie niečo vykonávať, že to môže urobiť dobre. Ak niekto vie niečo vykonať a nerobí to dobre, má hriech. Ak viem dobre spievať a nespievam tú chválu Božej prítomnosti a s bázňou, máme hriech. A ja ju môžem spievať. Ak niekto vie kázať a nedáva do toho srdce, nedáva toho Božiu prítomnosť, tak to bude len holé kázanie, nebude to dotyk. Bude to len informácia, ktorá ťaží ľudí. Halleluja. Takže oni vedeli vykonať túto službu, ale nevykonali ju dobre. A tak, keď sa vrácajú, hovoria, takú diaľku, teraz takú ťažkú truhlu. Nevadí. Takú diaľku. Tak to je ono. Nevadí. Ja si dám rád aj tak. 2 minúty. Diaľku, ktorí mali túto truhlu. Mám zapnúť tomu stačí. Ne, stačí chvíli, než naběhne mix. To je... Mix, než naběhne jenom. Ukazuje to Kyriat Jearim. Nevím, jaký výpady pro někdo vyhodil pro. Takže, budeme pokračovať za týmto oprav, práve tu máš mikrofón, hej, keď to zapneš, tak by to podáš. Takže, Kyriat Jearim je tam truhla a oni tam idú. A keď sa vrácajú, tak oni sú leniví. Hovoria si vo svojom živote, takú diaľku, ktorú sme prišli, našli sme truhlu. Je to dobré, že sme našli truhlu, ale teraz tú truhlu musíme priviesť späť. Kňazi teraz musia vziať tú truhlu a teraz si predstav. Tí kňazi si hovoria, máme to dať zas na plece a zas to odniesť takú diaľku, ale nám sa to nechce. Viete, nechce niekedy v službe brzdiť Božiu prítomnosť. Lebo Boh je gentleman. Boh sa nebude tlačiť tam, kde ty nechceš. Všetko záleží na tebo. Boh s nikým netrasie na silu. Dokonca Biblia hovorí, Boh nejde do srdca človekovi, kým neotvorí srdce Pánovi. Keby to šlo tak, Boh urobí toto, celý svet je spasený. Ale Boh čaká, k tomu otvorí srdce, kto otvorí a povie, Pane, príď do môjho života. Keďže sme my otvorili dvere, Boh vošiel. Ale keď zás otvoríš dvere a povieš, Pane, nechcem ťa, on ako gentleman vyjde, ale stále za tebou bude plakať ako otec, ktorý plače nad marnotratným synom. Amen. Halleluja! A preto je veľmi dôležité, bratia a sestry, keď oni šli pre tú truhlu. Počujete ma aj vzadu? Áno. Halleluja! Keď oni šli pre tú truhlu a keď sa vrácali, tak oni urobili túto vec. A keď urobili túto vec, že potom túto truhlu nevzali na plecia Bohu. Požehnáme služebnici. Halleluja, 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 halleluja. Keď urobili túto vec a vzali túto truhlu, tak ju oni doviezli tú truhlu, ale ako ju odoviezli? Urobili to, bratia, sestry, tak hlúpo a neduchovne, že musel nevinný človek zomrieť. Takže kňazi si povedali, ale je divné, že je tam veľmi veľa kňazov a nikto z nich nemal tú odvahu povedať pravdu. Veď my nemôžeme robiť takú službu. My nemôžeme tieto veci urobiť. My si nemôžeme dovoliť vziať túto truhlu a dokonca Biblia hovorí, že si vzali nový voz, aby to vypadalo, že nejak to urobili dobre. Vylepšíme to nejak na oko, ale vo vnútri je to skazené.
slúžiť len tak nejak navonok, ale vo vnútri skazenosť je stejné ako tento levický národ, ktorý mal meno, vedel spievať, vedel chváliť, vedel dávať kroky, vedel predkladať chleby, vedel urobiť úplne všetko. Ale urobili túto vec, že si vzali nový voz a položili zákon ako symbol Božej prítomnosti. Tento zákon, manu a palicu a všetko ostatné. To, čo symbolizovalo Boha, to, čo symbolizovalo Božiu prítomnosť, dali na voze a priviazali k tomu voli. A teraz voli začali ťahať Božiu prítomnosť. Čo je spoločná krava s Božou prítomnosťou? Prečo by mali kravy nosiť Božiu prítomnosť? Prečo by mali zvieratá nosiť Božiu prítomnosť? Boh zomrel za celý svet, ale definitívne ti garantujem, že zomrel za teba, zomrel za tento svet, aby sme my dnes na tomto mieste nepriviazovali, nevyrábali nové veci, ktoré sú z tohto sveta, nevyrobili naše vlastné výrobky, ktoré nie sú platné s Božím zákonom. Amen. Lebo to bude ísť, ale na čom to ide? A tak keď šli, voli trošku vybočili z cesty. Možno kolesa sa potklo nejaký kámen, ale vybočili z cesty, možno truhla sa naklonila a skoro vypadla, ale ten úzaj nemal zlý zámer. Ten služebník nemal zlý zámer, že chce niečo skaziť, že má falošné plány, že chce zničiť celú službu. Vôbec nie. On naopak chcel chytiť, aby Božia prítomnosť nespadla. Aby tá truhla sa nepoškodila. Ale Boh ho, Biblia hovorí, že ho ranil. Lebo dekel na tom arche praskol. On to keď zachytil, chvála Bohu, že to ešte zachytil, lebo by ho naozaj vypadol celý Boží zákon. Ale pretože sa dotkol a trošku proste mrkol proste, niečo sa stalo. Ten človek behol pár minút alebo sekúnd, Boh ho ranil, padol na zemi a zomrel. Keďže to videl Dávid a počuli to služebníci, že ten človek zomrel, všetci mali bázeň. Zomrel. A levický národ, ktorý bol v službe, povedal, už okamžite bol usvedčený. Asi sme niekedy robili chybu. To nemalo tak byť. Zomrel nevinný človek. Zomrel tento brat. Koľký tak bratov v službe zomierajú, ak sa nevykonáva dobre služba, ak sa nedávajú dobré slova. Jedno slovo môže zraniť 1000 ľudí. Ak nie sú na to vybudované. Tvrdé kázania patria tam, kde sú tvrdí ľudia duchovne. Ani svojho decu, keď sa narodí, nemôžeš navariť hovädzie mäso, lebo ho zabíš. Najprv kašička, mliečko, vybudovať imunitu v tom, aby bol silný, aby spoznával veci, čo je to áno, čo je to nie. A preto vám hovorím dnes na tomto mieste, že Božiu prítomnosť musíme viesť správne. Možno sa v očiach ľudí zdá, že niekedy navonok sa neprejavuje duch Boží, ale keď sú správne urobené veci podľa Boha, ty cítiš v duchu, že truhla není na vole, ale truhlu nosíš ako kňaz. Amen. A keď ju máš na seba, ty cítiš tú váhu, ty cítiš tyč, ty cítiš zákon, ty cítiš niečo, že ty nosíš, že ty dávaš kroky viery, si kňaz, každý jeden z nás, ktorí sme tu na tomto mieste. Potom čo sa urobilo? Urobila sa táto vec, bratia a sestry. Dávid sa zľakol, hovorí, wow, teraz čo mám urobiť? Mám teraz poškodenú truhlu dať do stánku. Mám teraz poškodenú truhlu dať do stánku. Neviem, ako bude vypadať služba. Keď urobím k nej službu, tak proste asi Boh sa neprejaví, lebo možno by Boh povie, prečo sa poškodila. Dávid, budem ťa za to karhať. Keďže videl, že zomrel, asi Dávid povedal, čo keď zomrem aj ja? Lebo proste je to moja chyba. Ja som ich poslal, len urobili takú službu, ako by nemali slúbiť. Teraz to musím napraviť. Obed Edoma, jeden z kňazov, Biblia hovorí, vezmeš to u seba. A hovorí, áno. Dávid hovorí, tak pozrieme, čo sa s tebou stane. Či zomrieš aj ty, alebo nie. Vezmi ju u seba. A Obed Edoma hovorí, není problém, doneste truhlu u mňa. Bolo to v jeho dome, nie v stánku, bolo to v jeho dome. Položil to niekde, možno na nejaké miesto, potom vyhodil nejaký nábytok, urobil slovo svätým. Položil tam truhlu. A Dávid a služebníci len posielali pre správy, čo sa s ním deje. Prvý deň. Čo sa stalo z Obed Edoma? Nič.
Druhý deň žije ešte obete doma. Ži. Tretí deň. A 3 mesiace bola truhla u ňoho. A potom začali reči o obet Edoma. Obet Edoma je veľmi požehnaný. Všetko to, čo je v jeho dome, je veľmi silné, veľmi požehnané. A David hovorí, čo? Trúhla je u ňoho, on nezomrel aj s poškodeným deklom, ktoré urobili moji kňazi. A on je stále požehnaný. Ešte je hojne zaopatrený. Amen. Nič mu nechýba. To sa stalo? Tak potom ideme pre truhlo. Ideme pre ňu. A tak Dávid ide pre truhlu a už prichádza tento príbeh pred tancovaním Dávida. Ide predtým, kde je obet Edoma, ale obet Edoma za 3 mesiace bol tak požehnaný, že ho to poznačilo na celý život. Amen. Ja vám niečo poviem. Božia prítomnosť, keď je v tvojom živote a ty počas chvál, počas slova Božej prítomnosti dovolíš, aby to do teba nasiaklo, dovolíš, aby sa ťa niečo dotklo v mene Ježiša Krista, ty ani nevieš, že všetko to, čo máš, už Boh pomazáva a žehná. Ty môžeš mať vonku auto na parkovisko, ale pretože ty si Božiu prítomnosť prijal, anjeli sú v tvojom aute a pomazávajú tvoje auto. Amen. A tebe sa nič zle nestane. Ty môžeš mať hoci čo v tvojom dome, tvoja posteľ nemusí byť miliónová. Je jedno, ako posteľ máš. Ale keďže ty vieš, uctievaš Boha, si ako obet Edoma, ktorý nevytlačuje Božiu prítomnosť, ale prijíma Božiu prítomnosť, prijíma Božie slova. Viete, akú šancu máte teraz, keď vezmete túto manu do seba? Všetko to, čo máš, bude požehnané. A všetci budú hovoriť, že si požehnaný v mene Ježiša Krista. Tvoja obyčajná voda z kohu tíka. Bude tak požehnaný, že keď sa niekto napije, bude mať dobre sny. Halelúja. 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 Môže ma niekto požehnať nejakým hudbou nejak. Sláva Pánovi, tak jemne. Halelúja. Pozrite, bratia a sestry, ešte to nekončí. Pokračujeme. Takže, obet Edoma je veľmi požehnaný. 3 mesiace zažíva veľké požehnanie. Koľký z vás chcete prvý krok urobiť? To je len jeden jediný krok, že 3 mesiace bude zažívať hojnosť vo svojom dome. Že budeš zažívať takú hojnosť vo svojom dome, že budeš mať toľko chlebov vo svojom dome, že budeš dávať svedectvo a budeš hovoriť každému človekovi, poďte u mňa, ja mám ešte ďalších 5 chlebov a budeš donášať do cirkve s taškami chleby, aby si mohol rozdávať ľuďom aj na ulici. Halelujá! Boh ťa chce mocne požehnať, ale požehnaní budeme len vtedy, ak urobíme správnu vec. Takže poslúchajte. Dávid má pripravený stánok. Trúhla už je na ceste. Bola ukradnutá, bojovali za ňu, všetko ostatné. Potom skončila obet Edoma. Dopočuli sa, že obet Edoma je veľmi požehnaný. Sláva Bohu. Teraz Dávid ide pre trúhlu. A Dávid si hovorí, teraz, keď pôjdete pre truhlu, neskazte to. Nie, že to pokazíte teraz. Nie, že teraz vezmete vozy, vezmete niečo a zás to tu urobíte, lebo ja som pripravený. Cirkev, ja vám niečo poviem. Mnohí Boží mužovia sú vo vnútri pripravení ako kňazi. My môžeme robiť také služby v našich mestách, že celé mesto je na nohách. Verte mi. Plány Božie točia sa v našich životoch v mene Ježiša Krista. Vieme, že urobíme túto evangelizáciu. Vieme, že urobíme túto konferenciu. Máme dokonca zbrane. Máme dokonca munície. Máme dokonca vojakov na to, aby mohli vykonať to, čo môžu vykonať. Ale čo z toho? Že tí, ktorí nosia Božiu prítomnosť ako levíti, nevedia ju nosiť, nie sú v jednote. Keď niekto není v jednote, ty dávaš pravú nohu, on dáva ľavú nohu, ty máš mozog sem, on má mozog sem, ty máš dušu sem, on má dušu sem. My sme v jednej miestnosti, ale nefungujeme jedným krokom. Ak táto služba nepríde, môžeme mať aj slovo, môžeme mať autoritu. Halelujá! Môžeme mať dokonca aj autoritu, ktorú povieme, diable, zviazujeme ťa. Návonok to trošku bude fungovať, ale nebude to také originálne.
Kedy to môže fungovať? Kedy sa naplní služba? Kedy je správna služba? Kedy je správne urobená tá slávnosť? Kedy Dávid čaká, kedy túhla dorazí. Aj keď dorazí do mesta, ešte to není. Aj keď príde pred svetostánkom, ešte to není. Až keď truhla bude vložená do stánku. Keď je truhla vložená do stánku, vtedy môžeš priniesť chleby predkladané, vtedy sa môže zapáliť svietnik, priniesť modlitby za to, čo sme sa modlili, a potom príde obed.